som vám povedať, že sme prichystali ako každý rok pre vás aj tento rok seminár Ako naplánovať rok 2013. Viete, blíži sa koniec roka a je čas bilancovania. Môžeme sa pozrieť na to, ako nám dopadol rok 2012 a vďaka týmto výsledkom vyhodnotiť a postaviť sa pred úlohy roku 2013. Úlohou toho, ako si veci naplánovať, alebo úloha toho, ako veci naplánovať, spočíva v tom, aby sme sa hneď od začiatku roka pustili do týchto úloh. Aby sme hneď od začiatku roku vedeli presne, kam sa chceme dostať, čo chceme dosiahnuť, aká bude postupnosť toho, že to dosiahneme a čo budeme robiť preto každý deň, každý týždeň, každý mesiac, ak sa náhodou stane to, že nám to trošku klesne dole. Preto príďte na tento seminár. Je to naša veľmi úspešná akcia. Každý rok sa ho ľudia zúčastňujú a môžem povedať, že z roka na rok sú stále stabilnejší vo svojej produkcii. Mať jasno v tom, ako sa stavať k plánom, ako si nastaviť každú úlohu, je vecou manažera, pretože sa od neho očakáva len jedna jediná vec. A to je to, aby svoje plány premenil na realitu alebo premenil ich na skutočnosť. Takže teším sa na vás a budúci rok, rok 2013, bude rokom, o ktorom všetci budeme môcť povedať. Je to najlepší rok zo všetkých.